Bambus rastie rýchlosťou 1 mm za 90 sekúnd, čo znamená takmer meter za 24 hodín. To ho robí najrýchlejšie rastúcou rastlinou na svete. A toto je len jedno z 5 fascinujúcich tajomstiev o tejto zaujímavej rastline. A zďaleka to nie je ani len to najšokujúcejšie. To si nechám nakoniec. To jo. Akorát sme tu išli po malých cestičkách Szechuanu a zase tu sú mladé bambusy pri ceste. Tieto sú také úplne malinké, že do ruky... som nemal robiť, trošku by nakvapkalo na hlavu. Viete, ako bambus chutí? Dnes ho budeme zbierať na čínskom vidieku a potom pôjdeme stanovať do najväčšieho bambusového lesa na svete, kde si nazbieraný bambus aj uvaríme. Ochutnáme ho, a to aj napriek tomu, že bambus obsahuje smrteľne jedovatý jed kyanid. Prvá úloha je však vyškriabať sa na túto horu. Vítajte v provincii Szechuan v strednej Číne na okraji najväčšieho bambusového lesa na svete. Vedeli ste, že bambus je tráva? Veru, je to celoročne zelená tráva a poznáme viac ako 1000, podľa niektorých zdrojov viac ako 1600 druhov bambusu. Bambus rastie na Zemi už 40 miliónov rokov, a to najmä v Ázii. Najviac druhov bambusu na jednom mieste rastie práve tu v provincii Szechuan, vďaka čomu je tu aj neuveriteľne čerstvý vzduch. Bambus totiž produkuje o 30% viac kyslíku ako obyčajný strom. Chceli by ste aj vy niekedy vycestovať do exotickej krajiny, v ktorej nič nerozumiete, podobne ako je Čína, a aj napriek tomu spoločne s domácimi poodhaliť kúsok z ich obyčajného života? Ak je vaša odpoveď áno, mohol by vás zaujať sponzor dnešného videa, cestovateľský prekladač Vasco. A kým tu s Vangovými, o ktorých píšem v mojej knihe Ťažké časy v Číne, a s mojím kamarátom Tachom nazbierame bambus na večeru, tak vám v skratke o tomto cestovateľskom prekladači aj porozprávam. 我觉得你可以直接掰，我觉得可以那样掰。哎，那个可以多挖。很出名了，你可以搞很多了。那个可能要挖。那个肯定要挖的挖的。 Prekladač Vasco podporuje viac ako 70 jazykov sveta, samozrejme aj vrátane slovenčiny, češtiny, čínštiny, japonštiny, korejštiny a tých jazykov je naozaj veľa. Prekladače dneska samozrejme máme aj v mobile, avšak výhodou prekladaču Vasco je, že nemusíte vybavovať miestny internet, či hľadať roaming, či pokrytie vášho operátora. Vasco nič také nepotrebuje, pretože má v sebe už zabudovanú eSIM kartu, ktorá funguje v takmer 200 krajinách sveta, vrátane Číny, takže Vasco stačí vyťahnuť, on sa hneď pripojí na internet a môžete ho začať používať. A špeciálne v krajinách, akým je Čína, je toto extra užitočné, pretože tu je čínska cenzúra a prekladače ako Google či DeepL a podobné tu nefungujú. Zatiaľ čo bezplatné internetové pripojenie prekladaču Vasca tu funguje bez problémov. 什么水好吃？这个肯定好吃哦。这个好吃哦。好吃。哦，这个这样应该就可以了。是，这个这边就可以了。 Preklady sú veľmi presné, pretože Vasco využíva 11 rôznych prekladových modelov a na základe napárovaných jazykov vyberie vždy ten najlepší. 他们那个吗？ 好，Bambusu som抖音，看吧。 do banku. 喂，你看吧，这是他抖 Pod 音。 videom nájdete odkaz na stránky firmy Vasco a s kúponom Pavel5 získate 5% zľavu na nákup. Ďakujem firme Vasco za sponzorovanie tohto videa a za to, že dlhodobo podporujú môj kanál. Preto sme zbierali bambus ešte pri poličkách, pri ceste to bolo jednoduché. Teraz pokračujeme postupne do lesa, do bambusového lesa a ideme hľadať už také tie skryté bambusíky, ktoré by tu mali byť.
小心小心。会有点老，真的太老了，这个就不掰。我都很高兴，还是可以。哎，黑掉了。就搬底下一滴还不要下得可以，底下了，就上面哈。哎，就搬底下的可以。哦，老了。这好像变成熊猫。再给我看一下，肯定老了。是太老了吗？还是可以的？可以。这里有一个。啊，是的。烂了，这个也烂了。这个是好的。嗯，是的。但是很硬哦。哎，还一点点。Ešte vám ukážem, ako sme tu išli pri ceste, tak sme natrafili na pestovaný bambus, pretože nie všetký bambus rastie na divoko, ale veľa sa ho tu aj pestuje. A tento druh bambusu už sa špeciálne teda pestuje práve na jedlo. A je to v podstate, toto je taký ten najlepší jedálenský bambus, dá sa povedať. Na tejto tabuli je presne napísané: tento bambus je sadený roľníkmi, prosím, nechoďte ho trhať. A je takto rovno pri ceste. Pri tomto poličku, alebo lesíku, alebo ako to nazvať, lebo je to sadený bambus, tak tu ich je nekonečne, tu ich je strašne veľa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... Ani to nejdem počítať. Nie všetok bambus rastie na divoko. Veľa druhov bambusu je pestovaných. Pri takýchto bambusových poličkách sú tabulky, aby ľudia bambus nezbierali, pretože tieto polička patria roľníkom. Tí ich sadia, starajú sa o ne a zbierajú úrodu, ktorú potom aj predávajú. Bambus je v tejto oblasti veľmi dôležitá ekonomická rastlina. Ľudia ho samozrejme jedia, ale využívajú ho aj ako materiál na stavbu, výrobu nábytku, textilu a mnohých ďalších vecí. Samozrejme aj ho predávajú. Je skrátka pre nich dôležitým zdrojom príjmu. My sme síce nazbierali dostatok bambusu, ale chceli sme ešte viac. Okrem toho, že plánujeme zjesť náš bambus v bambusovom lese, chceme nejaký aj doniesť domov. Je akurát hlavná sezóna a práve počas týchto mesiacov, teda neskorej jari a začiatku leta, kedy som tento film nakrúcal, je bambus najchutnejší. Aj preto sa bambus teraz predáva všade pri ceste. Akorát odchádzame z bambusového lesa a tu na pri ceste všade predávajú bambus. Tak, už nejdeme kopať, ale kúpime si nejaký. Domáci to tu predbiehajú v predaji bambusu, každý nám ponúka: moje lepší, zober môj. Je to taká sranda medzi nimi tu na... A nevieme si vybrať, od koho zobrať, lebo všetci majú rovnaký bambus. A stále tu zastavujú auta, akorát teraz zastavil BMWčko tu nás s nejakými bohatými manželmi a tiež kupujú tu na bambus od domácich, celkom sranda. Bambus je skvelá potravina. Je bohatým zdrojom proteínu. Jedia ho napríklad aj často budhisti, ktorí majú zakázané jesť mäso, a bambus je skvelá náhrada. No, treba si aj dávať pozor. Surový bambus obsahuje malý obsah kyanidu, avšak niektoré druhy bambusu pri konzumácii vo väčšom množstve môžu byť až smrteľne jedovaté. No to sa stáva zriedka. Väčšina bambusu našťastie nie je.
Na tomto mieste rastie 50 druhov bambusu, ale na jedlo sú určené len niektoré druhy. Bambus sa zbiera už niekoľko dní od vyrašenia, kým je ten výhonok jemný a mäkký a treba ho pozbierať čo najskôr, lebo inak rýchlo stvrdne. Sezóna mladého jarného bambusu, ktorý je považovaný za ten najlepší, trvá v Sečuane približne 3 mesiace, ale existuje hneď niekoľko bambusových sezón podľa toho, aký druh zrovna dorastá. 这个还是都这个就这个，好了，谢谢啦。几几升至几？3年半你不要不？已经太多了，吃不完了。 Tak sme nakúpili, síce domáci nás ešte tu pán sa nás snaží ešte zlomiť, aby sme kúpili ešte niečo viacej, ale nakúpili sme 2 veľké tašky, neviem koľko kilo, ale veľa, za 100 juenov, to znamená 12 €. Máme na rozdávanie, pretože to nemáme ani šancu zjesť. Vydrží týždeň v chladničke, takto zábava ako neošúpaný ten bambus, takže dlho nie, bohužiaľ. Bambus nie je len potravina. Ako som hovoril, je to jedna z najrýchlejšie rastúcich rastlín na Zemi. Rastie takmer meter za 24 hodín a dokáže vyrásť až do výšky 46 metrov. Takýto bambus môže vážiť až pol tony. Bambus dorastie do plnej výšky už za 3 alebo 4 mesiace. Zo zeme vyrastá už s plným priemerom dospelého bambusu. Potom, ako vyrastie do plnej výšky, už sa viac nepredlžuje, ale začína sa vetviť a objavuje sa lístie. 3. rokom sa však na bambuse začína tvoriť huba, ktorá postupne preniká dnu, čo vedie k úpadku a rozkladu rastliny. Jeho životnosť je tak v rozmedzi 5 až 8 rokov. Keďže bambus vyrastá zo zeme hneď s plným priemerom dospelého bambusu a do plnej výšky dorastie už v priebehu 1. roku, skorší zber nepredstavuje stratený rast ako pri stromoch, ktoré do výšky dorastajú aj desiatky rokov. A toho robí ideálnym spotrebným materiálom. Nehovoriac o tom, že má neuveriteľné vlastnosti. Napríklad pri stavbe lešenia, ak je bambus dobre zviazaný, je 4-krát silnejší ako oceľová konštrukcia a pritom je oveľa lacnejší ako oceľ. Bambus sa taktiež niekedy namiesto oceľových tyčí zalieva do betónu na spevnenie štruktúry a už 3-ročný bambus je vhodný na takéto použitie na stavbe. Za mnou akorát rúbu ten bambus, sme tam boli s domácimi, sme sa chvíľku rozprávali s nimi a povedali, že tu na rúbu bambus na papier. Nedaleko je papiernička, vyrábajú papier z bambusu a tu na domáci dedinčania ho to takto sekajú, rúbu, zberajú, potom ho predávajú a tam z neho vyrábajú bambusový papier. Ale samozrejme, bambus sa tu využíva na všetko možné. Od stavebného materiálu, výrobu papieru, kuriva, aj sa v ňom varí, napríklad do bambusu donútra sa vkladá ryža a tak sa upečie, vlastne ako u nás v valobale, tak tu nás sa upečú veci v bambuse. Nielen ryža, ale aj kúra napríklad sa tak dá piec. Plus v tých bambusoch žijú aj rôzne červíky a hmyz, ktorý sa tiež je. My také pochuťky ako ryba pečená v bambuse dnes so sebou nemáme. Ale za to jedlého bambusu máme až priveľa. Je na čase nájsť miesto na stanovanie a ochutnať ho. Akorát sme prišli do bambusových lesov, ktoré sú naozaj nádherné. A snažíme sa nájsť nejaké vhodné miesto na stanovanie. Nejak v bambuse, kde by sme si ten bambus aj rovno urobili. Tak sme si nakoniec našli miestečko tu pri bambusoch, ale s takouto peknou plochou na stan. Plus môžeme hneď vedľa zaparkovať aj auto a natiahnuť túto plachtu, aby sme boli extra chránení proti dažďu a mohli si robiť aj jedlo z bambusu pod suchou, s suchými hlavami pod strechou. A je tu taká dolinka, kde sú nejaké staré domy, kde zrejme bývali domáci, ale vyzerá, že už tam nikto nebýva, takže asi tu budeme sami, čo je celkom fajn. Trošku musíme posunúť celé auto aj so stanom, teda stan sa nám nezmestí, takže aj so strechou a nechce sa nám to zase rozkladať a zase dávať dole. Tak improvizujeme, ako máme vo zvyku. Málo kto vie,
že bambus aj kvitne, avšak veľmi zriedkavo, nepredvídateľne a veľmi dlho. V závislosti na druhu kvitne každých 65 až 120 rokov a kvitnutie trvá, teraz sa podržte, 28 až 60 rokov. Stan máme postavený, môžeme sa pustiť do varenia. Dokonca aj trošičku prestáva pršať. Keď sme stavali stan, tak pochopiteľne muselo pršať úplne najviac. Ideme pripraviť ten bambus. Prvý krok je ho ošúpať a druhý krok je ho narýchlo uvariť vo vriacej vode. Takže pripravujeme si vodu, ideme na šúpanie bambusu. Sanjo. 3 druhy bambusu máme. 1, 2, 3. Tento sa robí na ohni, ako opekačky. Tento sa robí s mäsom, ten spravíme asi v tlakovom hrnci. A tento sa zavára, ten asi nespravíme. A týmto sa krmia pandy. 这个呢不要剥，我们就这个待会要烤的时候就连这层皮是一起烤。好，那这层不要剥。对，然后烤完以后吃里面的。好，takže这个剥。Najdlhšie zaznamenané kvitnutie bambusu trvalo 120 rokov. V takomto období kvitnú naraz všetky bambuse pochádzajúce z jedného rodiča bez ohľadu na geografickú polohu a klimatické podmienky. To znamená, že je jedno, či je ten bambus na Slovensku alebo v Číne, ak pochádza z jedného rodiča, umre na oboch miestach zároveň. 不知道这样能不能烤得熟？不同的奇怪的事情。有意思哦，是有意思，感觉不管怎么样。 Začiatok kvitnutia teda spúšťa zrejme nejaký genetický budík v bunke rastliny, ktorý signalizuje presmerovanie všetkej energie na tvorbu kvetov a zastavenie rastu. No a po odkvitnutí všetken bambus umiera na obrovských plochách naraz. Celý tento proces, ako aj evolučné dohody sú pre nás záhadou. V Číne je kvitnutie bambusu symbolom blížiaceho sa hladomoru. Občas to bývala aj pravda, lebo kvetmi bambusu sa živia potkany. Tie sa potom zvykli premnožiť a ničili úrodu. Kvitnutie bambusu je aj veľmi nebezpečné pre pandy. Ich jedálniček pozostáva iba z bambusu. Musia preto nepretržite jesť. Jeho energetická hodnota nie je tak vysoká. Avšak ak bambus odkvitne a tým pádom umrie, pandy prídu o svoju potravu a umierajú od hladu. Našťastie dnes sa žiadne kvitnutie bambusu nekoná a my od hladu rozhodne umierať nebudeme, lebo máme plné auto bambusu. Tak do tlakového hrnca sme dali ryžu, zemiaky, klobásku a samozrejme bambus. A teraz to ide na oheň a ide sa to pripravovať. Vyzerá to moc dobre, musím povedať. Už sa na to celkom teším. Tá klobáska vyzerá dobre a to sme dokonca dostali ako darček od pani, čo nás aj zobrala zberať ten bambus, pretože mala z nás strašnú radosť, tak nám dala aj slaninku, aj klobásu. Ideme vyskúšať ten pečený bambus. Ja大的还是小的？啥？要大的还是小的？我要小的吧。但是香还是香？对，不知道熟没熟，要把两个肚子，应该可以。那你看哦。 哦，好吃吗？好吃。真的好吃。这个时候我都不知道要剥多少。好了，可以了，可以，好，就这个，可以，好。这个没有这个好吃，这个还是有点硬。对，这个可以，就上面那个不行了，那个没熟。Viete, s čím je bambus najlepší? S vychladeným pivkom. Kamarát myslel na všetko, keď sa balil. 那个什么花椒，啊，花椒做的啤酒，花椒做的啤酒。对。你看不看？ OK, tak to je pivo zo sečuánskeho koreňa. Možno bude trošku sila. Uvidíme. Yes. 花椒啤酒，我没喝过。说实话，不太好喝。你是怎么样？你觉得？刚开始觉得还挺好喝，但是对，后面留在嘴里的那个味道有点不对。Čo skoro to bude?
Pivo nebolo nejak extra dobré, lebo je zo sičuanského korenia. Ale lepšie ako drátom do oka, ako sa hovorí. Už sa hlavne teším na to jedlo, už mi vyhladlo. Celkom sa to podarilo. Tu je ten bambus. Je úplne mekučký. Akorát sme to úplne poriadne nedosolili, takže ho treba namačať do sojovej mačky. Klobáska je výborná ako vždycky. A dali sme si do toho ešte fermentované tofu, lebo to má takú výraznú chuť. A je to dobrodka, to je tá klobáska. Dokonalé bambusové jedlo. Zapíjané nie úplne dokonalým pivom. 这啤酒还挺下饭的。但是真的是有点怪。就是喝一口觉得好像好了，然后喝下去了以后就那个味道回来就是还没好。对。Bambusy máme dojedené, bola to dobrodka. Ideme to tu trošku pobaliť, upratať a ideme si pospať. Ešte trošku bojujeme s našim spaním, lebo dosť brutálne leje a tým pádom nám aj trošku teče do stanu. Takže musíme si vymysleť také spanie, aby sme úplne v noci nezmokli, tak s tým trošku momentálne bojujeme a plánujeme, ale nevadí. Spanie máme teda vybavené, máme to tam uložené, pripravené. Tentokrát už naozaj môžeme ísť spať. Vidíme sa skoro ráno. Dobré ráno z bambusového lesu. Celkom dobre sme sa vyspali. Ani sme nepremokli, hoci v stane bola dosť voda, dosť preteká, ale v spane sme si nastavili perfektne a mali sme 1, 2, 3, 4, 5, 6 karimatiek dokopy. Takže pod sebou si z toho boli aj 3 nafukovacie, takže to bolo úplne v pohode. No a teraz je čas na kávičku.来，但是果酱和火腿和奶酪分开吃。好，不是，就是果酱，对，先面包果酱。这是飞鹰做的果酱吗？对。Tak naše stanovisko už máme pobalené a po raňajkách som zacítil volanie prírody a jak som išiel tu do lesika, tak som tu našiel, že tu je aj malý chrám. No, takže vám ho ukážem. Pekný, nie? Malý chrámik v bambusovom lese. Len teraz sa odtiaľ to musíme nejak dostať a keďže celú noc lialo, tak sa to brutálne šmíka, takže nevieme, že či nebudeme musieť stanovať až do konca obdobia dažďov. Nevieme, či sa nám podarí odtiaľto výsť von, ale tak držte palce, snáď to vyjde. Z bambusového lesa sme sa dostali a ešte sme sa sem aj vrátili, pretože pár mesiacov po tejto návšteve dorástli aj bambusové chrobáky a na tie nás zobrala pani Vangová, ktorá nás predtým zobrala aj na bambus, ale popravde dopadlo to úplne inak, než sme čakali. A skoro sa so mnou moja žena pre záver tohto príbehu aj rozviedla. Ale teraz vážne, celý príbeh si môžete prečítať v mojej knižke Ťažké časy v Číne a ako ma vyhnali z vlastného domu. Knižku nájdete na našich stránkach www.vydavateľstvorak.sk. A pokiaľ sa chystáte na cesty do exotiky, ešte si pozrieť aj cestovateľský prekladač Vasko.